Prvý, jdu, prvý, jsou prvý.
Poď, Janko, poď. Michal, poď! Zaberuj to! Hej, ale to sú kryštál, oni sú bunda. Takže sa to neboli, tak by potom kryštálkovali. Za nimi. Hasiči. Hej! Ľubo, ideme! Hop! No, neboli veľa. Už idú. Herečky. Ja nie to. Presne nás pomýli. A jedna aj druhá. Aha, tam sú. Gabika! Ideš? No, už idú hviezdy. Poďme, babi! Babi, poď ti ďalej si poďme tam, kde to brať. Janka, ideš, Janka. Ale tam už teraz chodím. Ešte stále idú. Ľubo, dobre si mláča. Za tebou koľky ešte? Ešte koľky idú. Stále idú. Ale... Ešte. Aj zvony zvonia.
Idem sa premiesniť ďalej. Končia. Ešte bežia stále. Ešte stále sa beží, beží, beží a beží. Dvojice Kováčovcov, takže vítame chlapcov v cieli, usmiatých. Tak toto je dvojica. Toto je dvojica. Hej, dobre, toto boli také šprintové závody s chalami. To boli tí, čo sa tak tlačili správne dopredu, hneď na štarte. Že Michal Kováč, Peter Kováč, Mario Košut. Chlapci, a poďte trošku, rád vás vidím v cieli, čaute. No a ideme si privítať už iba nejakých 1300 bežcov. Pozri sa na tento dobeh. Kto vie, či v tomto tempe Rišo, ináč ten jeden reprák, ktorý bol otočený, keď tam bežali medzi Kapitulou a Národnou, tak možno keby si ho viac otočil smerom dole, tam na tú zákrutu, keď sme to skúšali, tak tam to bolo trošku viacej počuť. Tak ak sa tam dá nejaký repráčik, lebo tam máme takých hlučích ľudí, na ten smer, nech to tu počuť v tejto časti. Áno, opatrne v tej zákrute. No a som zvedavý, ktoré z dievčat budeme mať ako prvé. Tieločku výborné, otuživcov tu máme. Áno, toto som videl, máme tu aj prvú babu. Tá nám prišla do cieľa, tak najviac skákala, to som videl, triáneška UMB, takže triatlonový oddiel. Toto vyzerá na ťažkú pohodičku. Bárborka Šimonová, takže už tam máme viacej tých báb. Vidím to také opatrné, naozaj, ak sme chceli dnes. Natka Lovrantová. Takže ak sme chceli vidieť atak na rekord, to hádam nie. Gentlemanské veci idú bokom, tu sa športuje. A mne sa zdalo, že tu je niekomu teplo. Tuto nám niektorí bežci kývajú, oni si chcú užiť spoločne s vami ten dobeh do cieľa.
Vidím, že je to opatrné, aj práve preto sme zaostali za rekordom nejakú 1 minútku, pretože sa šmíka, nedá sa to dať na plné gule, ako sa hovorí. Ale sa mi páči, ako do tej zákruty, aké je to, už je to tu vybehané, je to tu vylopatované, možno aj vysolené, možno aj pokorenené trošku. Niekto ide na nás čelonko posvietiť. Opla, nevadí. Tak predsa len sa šmíka. Celotrekové boty. Tak poďme, tu máme pekný hlučík, veľa pretekárov, privítajme ich v cieli veľkým potleskom. To je aké zvončeky. Tuto sa ide opatrne, tam je ešte aj kanál, to je ten Saganov. A tu sa niečo točí, niekto žije aj na tej kamere. Tento dobeh do cieľa je skvelý pre tých bežcov, ktorí idú odtiaľ, to vyzerá naozaj úžasne. Hej, to ešte šprinterské súboje na cieľovej rovinke. Čaháte, no tak toto sa tu nabehalo, pozerám. Za december, január, začiatok teda. No, tu ešte veľa síl, to ste si nechávali na tie záverečné metríky. Keď si to poznáme, keď si to chcete vychutnať pri dobehu do cieľa. A poďte tak čo najďalej dozadu, až k tým medailám, aby sme sa nezrážali, lebo tuto pozrite sa na to, tu sú ešte stovečky si chalani dávajú, záverečné. Sa bojuje o každé jedno miestečko. Máte asi 6 minút. Vyzerá, že ani títo chlapi nemajú limity. Áno, vidím, že niektorým maratóncom toto až tak nevonia. Myslím tým maratóncom na tie dlhé trate. Tieto rýchle behy. Peťo, to si vyťahol riadnu vecičku, na tomto sme začínali. Bola štýlovka, Veronička, to bol pekný beh. Určite ťa tréner pochváli za túto štýlovku. To bol krásny atletický, to som si hneď všimol. Ale je tu takých viacero, samozrejme. Ťaháte, niektorý to tak zahadzuje, ale hlavne im to behá. To je dôležité. Na pohodičku. Sú ešte hecovačky v záverečných metrikoch.
Rahulka, tu je dobré miesto. Tuto žije, tuto treba. Udržte si to, dievčatá. Ale iba na námestí, už keď príjete domov, už potom nie. Bobka, úsmev, poťah v cieli. Nechajte sa predbehnúť. Tu sa niekto chce ukázať v záverečných metríkoch. Maxo, tak toto bol beh taký, že som rád, že si kolena nezodral. A tuto v tej zákrute to asi nie je úplne hodné. Ktorí sa nám rozopínajú pred cieľom. No čo, nejaká tá tisícka ešte, idem to skontrolovať. To nám to celkom odsýpa, celkom to hustne. Užívame si to spoločne s vami, ten dobeh do cieľa. Pozri sa na to. No niekto známy. Dajme aj neznámym. Fandíme všetkým, bez rozdielu veku a pohlavia. Opla, tak toto sú ešte buldoci do záveru. Takže za cieľ si mal uspať, neuspal si, ideš ešte jedno trestné kolo. Čiže babetko si to užívalo. No babi, ukážte nám niečo ešte v cieli. A postupujte ďalej. Medailu a puč až ďaleko. Nech sa tu nezrážame. Čaute, čaute. To sa mi páči, ako sa tu bojuje o každé jedno miestečko. Či si v prvej desiatke, stovke, alebo tisícke. A úplne ideálne, keď zle stojíš. Idem to skontrolovať, že koľko máme ešte bežcov na trati. Ale už nejaká tá polovica by tu mohla byť. Ruka v ruke. A ešte poďte, tak ako šprintery, keď majú ešte 50-metrový dobeh, tak môžete až tam. Sa udelujú medaily. Čaute, čaute. Ale, Laurinka, ty si tu. Výborne, tak aj menšie ročníky si to odkrútili tento 5-kilometrový beh. Ahoj, ahoj, Zenka. Pozdravujem. Martičku, Bansko-Bystrickú, ahojte a poďte ďalej. A tu máme prvého s ťažkým odevom hasiča, vysvetelkovaný v plnej zbroji. No, tak teraz to ide. Teraz sa to začína kopiť. A to nás teší, nech to odkrajuje, nech to ide, nech to odsýpa. No ešte nie sme v polovici. Nezastavujem, máme spoždení, ideme pekne až do cieľa, ideme si po medailu. A šup šup na punč, vidíme sa 18:30 na vyhlásení výsledkov. Toto je dôležité, že väčšinou z 90% ďalší hasič, z 90% všetci vysmiatí v cieli, aj pod tou bufkou. Vidím, že je tam úsmev. A by som ti dačo povedal, ale ty máš svoju hudbu. Videl som tam okolo 500 bežcov, ktorí už sú v cieli. Ja som si myslel, že už sme za polovicou. 600 mi tam svietí.
to už teraz ale pôjde. To už teraz treba naozaj posúvať, poďte, oddychnite si po 50 metroch, ešte dáte. Poďte ešte, poďte. Dobíjame, ešte aspoň 50 metrí, Ďuri, ahoj. Ty sa nezaprieš aj na tej krátke trate. No Mikiš, ukázal si nám krvát. A ešte asi 600 za tebou. Ale vidím, že tu sa ide naplno. Tu sa nikto nezašíva. Poďte, už sme sa vás nevedeli dočkať. A dajte si ešte 50 metríkov, potom hneď ako prídete do cieľa, tak postupujeme ďalej takým jemným výklusom. Ešte prekažková dráha. Áno, sme rádi, že vidíme vaše úsmevy v cieli. My sa takisto tešíme, že sa nám z toho odkrajuje. Toto sú mi veci. Čau. Linduška. Super. Super. Maminu musíme niekde pohľadať. Áno, sme, no, a kde to je tu? Hej, môj muž sa našiel. Dobre. Idem si vzať veci, preže sa. Presne. A tým pádom, tak ako to býva zvykom, začneme ženami. Trať máme iba jednu, 5400 metrov. Začneme tými najskúsenejšími ženami a postupne budeme uberať a potom pôjdeme na chlapov. Takže, dievčatá a ženy, vy, čo ste v najlepšej trojke, vy to určite viete. V cieli sa našla flaška. Biotech. Bude na boku pódia. Baterku už som ináč odozdal Samsungovú, takže už to na mňa viacej neskúšajte. A aj kľúče od auta sa našli. Ženy, 60-tničky, dúfam, že ste tu. Počkaj, niečo sa tu deje s bedňami. Dobre. No, už to lepšie je. Nám sa to tu ozývalo. Teraz už nepočujeme vôbec. Takže 60-tničky, ženy, od 3. miesta Gitka Kotmanová. Gitka, vidíš, sme ti aj fanfaru dlhšie hľadali. Ale na Drábová 2. miesto. A víťazkou je Drahomíra Popracová.
To nám chýba, dvoječka. Alenka Drábová, asi jej punčík zachutil. A keď to som vravel z tých 10 punčov, že 9 bolo nealko, možno to prehodnotila napokon. Alebo sa jej málilo 5,5 kilometra. Išla si ešte zabehnúť. My to dodatočne odovzdáme, ale vám teraz zatleskáme za skvelý výkon predvedený. Pokojne sa postavte aj sem na ten najvyšší stupienok obidve. A ja teda poviem ešte tie mená: Drahomíra Popracová, Alena Drábová, Gitka Kotmanová. Dievčatá, gratulujeme. Áno, opatrne. Ináč pozerám, Potančoková. A mi to páčilo, Danielka, ako si kráčala zdešene po tých schodíkoch ako na môle. Niekedy vybehnete hore, ale zobrali ste to pekne poctivo, lebo šmíka sa tam. Možno bude o chvíľočku aj mrznúť. Poďte si najskôr ešte tak spraviť, aby sme... Nie, vy už chcete ísť spolu. Babi chcú, musíte to stihnúť. Babi sa dohodli. Trošku cvičenie na členočky. Janka... Ale vidím, že vzťahy v tej vekovej kategórii sú naozaj parádne. Keď Vierka prišla k Ankety, Trúbka, kde si bola? Ale na čajíku, už je tu. Takže toto je 6 najrýchlejších dievčat, alebo žien. Anna Brašeňová, Viera Slivková, Jana Máčajová, Katarína Lovrantová, Barbora Šimonová a Natália Betáková. Ja ešte raz zopakujem ten najrýchlejší čas a ten bol naozaj skvelý. 19:15. Ľubomír Hrmo. Do roboty išiel. No takže Ľubo išiel do roboty. Vlodiaci, pozor na vlasy. Takto to vyzerá, keď sa behá pre radosť. Run for fun. 17:12 bol víťazný čas Michala Kováča. A sa nejak podobáte na seba, chalani. Vzácna zhoda. Ešte 17 pretekov a možno si vás nebude myliť. Chcete to skúsiť? Martin Vočko má na starosti financie v Softipe a vidím, že obáločky rozdáva rád. Je ti to vlastné? Kde sa to, do ktorej budovy sťahujete? Prídem vás pozrieť. Dobre, dohodneme. Ja som už síce papiere odložil, ale mám pocit, že si dobre pamätám. 17:12. 17:12 bol najrýchlejší čas dnešného večera. Michal Kováč a 6 najrýchlejší chlapi. Gratulujeme tuto za vašim chrbtom. Aj vy sa nám vyzvrtajte, nechaj paperovými vodičkami, aby sme nemuseli riešiť opäť nejaké trable. 50-tničky, ženy, od 3. miesta ideme opäť. Beata Franclová. Na 2. mieste dobehla Daniela Červeňová. A víťazkou je Janka Potančoková.
mi to páčilo, Danielka, ako si kráčala znešene po tých schodíkoch, ako na mole. Niekedy vybehnete hore, ale zobrali ste to pekne poctivo, lebo šmíka sa tam. Možno bude o chvíľočku aj mrznúť. Poďte si najskôr ešte tak spraviť, aby sme... Nie, vy už chcete ísť spolu. Vám by chcú... A normálne si dáme, že kto sa nektíše, nie je tu, hej. Ja by som ešte samozrejme dal potlesk taký, ktorý sa tiež asi nedával, keď tu vyťahujete novinky pre partnerov. Tak všetko to celé niekde začína tam hore a potom sa tá pavučina rozrátáva a príde to až na takéto krásne podujatie. Takže ďakujeme chalani aj vám, Peťo Fabok a Miro Štrba, ktorí za týmto všetkým stoja. Chalani, díky, veľký potlesk pre vás. A teší ma, že sa to rozrastlo až do takýchto rozmerov. Chlapci, ďakujeme. Vaša chvíľka práve skončila. Ja im chcem poďakovať, že robia toto podujatie naozaj od srdca a prajem im ešte veľa šťastia do ďalších ročníkov. A mne sa to páči, ako sa tu ďakuje, ale keď tu pršalo, tak sme utekali domov, vieš, teraz si toto užívame, všetkým je zima. Dobre, máme dobrý čas, máme tu ešte 1 hodinky od Softypákov a mne sa vybil telefon, takže už sme dožrebovali. Presne takéto som potreboval. Tieto sa idú hádzať do davu. Sú aj nerozbitné? Nie, idem, mám, už sa mi oživil. No, štvorciferné číslo, to nepotešilo tú 999, ale on tu vlastne nie je, takže ideme ďalej. 1147, Branislav Šulek.